Arbeit macht frei. Práca oslobodzuje. Na prvý pohľad ušlachtilé heslo, ktoré by malo vyvolávať v ľuďoch optimizmus, vieru v krajší, lepší život. Pred viac ako 60 rokov sa odohral ale pravý opak. Pod týmto cynickým názvom sa v poľskom koncentračnom tábore Oswiecim spáchal najhroznejší zločin proti ľudskosti. Je to výkričník a memento, ktoré pripomínajú, že tu našlo smrť vyše 1,5 milióna nevinných ľudí, najmä Židov, Rómov, ale i politických väzňov a vojnových zajacov. Zároveň varuje ľudstvo pred zlobou zvrátenou ideológiou, antisemitizmom, rasizmom, terorizmom. Všetkými tými negatívnymi recidívami, ktorými ľudstvo vo svojom vývoji prechádzalo a neustále prechádza. Tábor Oswiecim, po nemecky Auschwitz, bol založený na rozkaz šéfa jednotiek SS a gestapa Heinricha Himmlera v roku 1941. K prvým nájomníkom patrilo vyše 20 000 sovietských zajacov. Nikto z nich nezostal živý. Postupne pribúdali ďalšie a ďalšie tisíce a tisíce ľudí z celej Európy, ktorých fašistický sen o nadradenosti nemeckej rasy poslal do tejto továrne na smrť. Tehlové budovy sa zmenili na múzeá so strašidelným obsahom. Po ľuďoch s konkrétnymi svojimi radosťami a starosťami zostali iba veci. Áno, nevinné deti. Aj oni sa stali obeťami ľudskej zlovôle. Odtrhli ich od svojich matiek, robili s nimi lekárske experimenty a väčšina ich tiež skončila v plynových komorách. Len niekoľko stoviek z nich sa dočkalo koncom januára 1945 oslobodenia. Iba niekoľko kilometrov od hlavného koncentračného tábora v Oswiecime sa rozprestiera druhý rozsiahlejší komplex Oswiecim 2 Birkenau, ktorý bol v roku 1979 zapísaný do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Sú to paradoxy sveta, lebo do zoznamu bolo zapísané nie to najlepšie, čo človek vytvoril, ale čoho hrozného sa dopustil. Ale holokaust si treba pamätať. Na rozlohe viac ako 170 hektárov Oswiecim 2 Birkenau sú dlhé rady barákov, bývalých vojenských koniarní, ktoré sa premenili na dočasné príbytky pre ľudí. Mnohé z nich neodolali zubu času a k nebu sa týčia ako nemé výčitky len holé komíny. Pred viac ako 60 rokov ani tento tábor nestačil a v marci 1942 v neďalekých Monoviciach bol zriadený ešte tábor Oswiecim 3, kde nemecká firma LG Farben využívala väzňov v továrni na výrobu syntetického kaučuku. Fašisti mali vo väzňoch najlacnejšiu pracovnú silu, ktorú aj náležite využívali. Celkovo k Oswiecimu patrilo viac ako 40 pracovných táborov.
Jednotlivé budovy doteraz ukrývajú predmety, nástroje, ktorých sa dotýkali 100 000 ľudí. V takýchto velikánskych kotloch sa v kuchynských blokoch varila polievka, ktorá bola hlavným chodom každý deň. Ťažko ju ale nazvať polievkou, lebo to bola skôr voda, v ktorej plávalo pár hrstí obilovín či zeleniny. O nič lepšie nevyzerajú ani samotné príbytky, kde väčšinu času okrem vysilujúcej práce a státia na apelplaci trávili väzni. Trojposchodové príčne poskytovali len slabú útechu pred každodennou zlovôľou nemeckých dozorcov. Prečentne v baraku v Birkenau mieštilo sa od 1000 do 1200. V každom z barákov koncentračného tábora Birkenau 2 sa tiesnilo od 1000 do 1200 väzňov či väzenkýň. V závislosti od frekvencií príchodu transportov spalo na každej z týchto príční od 6 do 10 osôb. Keď sa niekto zobudil a chcel sa obrátiť na druhý bok, tak to museli urobiť všetci. Najhoršie to bolo na horných príčniach, kde sa na ľudí sypal sneh či lial dážď. Lepšie sa nemali ani na najspodnejších, kde bolo zasa blato a kde pobehoval všelijaký hmyz. Najhoršie bolo to, že nikto tu nemal žiadne súkromie. Všetkým každú minútu bol človek na očiach. Bolo to aj pri jeho fyziologických potrebách. Dlhočizné latríny len dotvárajú atmosféru toho, ako fašistický režim predtým, ako človeka poslal na druhý svet, ešte dokázal v ňom ponížiť ľudského ducha len preto, že je príslušníkom iného národa či vierovyznania. Po príchode každého železničného transportu sa na rampe konala selekcia. Nevinné obete ešte nevedeli, čo s nimi bude. Mnohí verili, že i napriek útrapám počas transportu to nejako prežijú. Rozhodujúce slovo tu mali dozorcovia, ktorí rozhodovali o skoršej či neskoršej smrti každého z nich. Práve v tejto budove fašisti s nemeckou precíznosťou zaevidovali všetkých väzňov, zobrali im všetky veci, oblečenie dali na dezinfikáciu. Nevládni, chorí, starí hneď išli do plynových komôr, tí, ktorí boli pri sile, tým vytetovali čísla a určili im prácu.